Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Niektorí zákonníci a farizei povedali Ježišovi: Učiteľ, chceme vidieť nejaké znamenie od teba. On im povedal: Zlé a cudzoložné pokolenie žiada znamenie, ale znamenie nedostane, iba ak znamenie proroka Jonáša. Lebo ako bol Jonáš 3 dní a 3 noci v bruchu veľkej ryby, tak bude Syn človeka 3 dní a 3 noci v lone zeme. Mužovia z Ninive vystúpia na súde proti tomuto pokoleniu a odsúdia ho. Lebo oni sa kajali na Jonášovo kázanie a tu je niekto väčší ako Jonáš. Kráľovná z juhu vystúpi na súde proti tomuto pokoleniu a odsúdi ho, lebo ona z končín zeme prišla počúvať Šalamúnovú múdrosť. A tu je predsa niekto väčší ako Šalamún. Počuli sme slovo Pánovo.